On nebol ani náhodou násilný, ani náhodou ju neurazil. A dalo by sa, o tom potom. Ale nepovedal ani slovo, ani jeden komentár na jej zjav. Dani ho pustili z väzby pred pár mesiacmi. Ja som mu išiel vyzdvihnúť, dal som mu taký kamošov byt, že tam môže prespať, kým si niečo nenájde, lebo nemal ani telefón, ani nič, nemal si proste jak zobrať Airbnb. Tak 2 dní bol u mňa a bola pri ňom taká Natália. Strašne škaredá a strašne tučná čajka. Fakt ale že obdivuhodne. Aj obdivuhodne škaredá, aj obdivuhodne tučná. A ja som ich predtým, ako ho zavreli, spolu nikdy nevidel. Dani vravel, že mu dávala nemiestne návrhy a že tiež ju odmietal, lebo akože Dani bol rok v base, ale toto je fakt next level. To by si musel byť možno 10 rokov, aby si vôbec sa nad tým zamyslel, že toto by si dal. Teraz som sa dozvedel, že táto čajočka sa spojila s druhou čajočkou, s nejakou 5-korunovou neúspešnou spisovateľkou, ktorú nikto nepozná, ktorú ani nechcem teraz nechcem menovať, ale ani ju neviem menovať, pretože neviem jej meno. Píšu o Danim knihu. Už ju napísali, už dokonca aj vydali, že táto Natália, že ak vyšiel z basy, že si im strávila pár dní, že mu chcela hrozne pomôcť a tak, a že on nevravela úplne o sexuálnom násilí, ale že bol ku nej násilný, že ju uráž. Ja som bol celý čas s nimi. On nebol ani náhodou násilný, ani náhodou ju neurazil. A dalo by sa, o tom potom. Ale nepovedal ani slovo, ani jeden komentár na jej zjav. Ani jeden jediný komentár. No bol k nej slušný, pozvali ju k sebe, teda k môjmu kamošovi domov, proste všetko bolo super. Takže takto to je. Vieš, máš škaredú tlstú čajku, ktorú niekto odmietne, ale tak ju každý odmietne a jej dáva Európska únia moc napísať o tom knihu, začať trestné stíhanie a Dani pôjde znova do väzby na rok. A jasné, že potom mu dokážu nevinu po roku, ale rok bude vo väzbe, pretože to je násilný trestný čin a akože vyšetruje sa. Takže musí byť vo väzbe vyšetrovacej.